Nebeský Oče, prichádzam pre Teba so srdcom plným vďačnosti. Tvoje slovo Žalme 100 ma vyzýva, aby som Ti robila radostný hluk. Slúžila Ti s radosťou a vďačnosťou, chádzala do Tvojej prítomnosti. Pane, uznávam, že si môj stvoriteľ, môj pastier a môj Boh. Ďakujem Ti za Tvoju neochvejnú lásku, milosrdenstvo a vernosť, ktorá trvá na veky. Rozhodla som sa uctievať ťa s radosťou a s vedomím, že si dobrý. Nech je môj život svedectvom Tvojej dobroty a milosti. V mene Ježišovom sa modlím. Amen. Ja vyhlasujem, že budem slúžiť Pánovi s radosťou. Ja vyhlasujem, že budem vstupovať do Jeho prítomnosti vďačnosťou a chválou. Ja vyhlasujem, že Pán je môj Boh a ja som Jeho dieťa. Ja vyhlasujem, že Jeho láska, milosrdenstvo a vernosť nikdy nesklamú. Ja vyhlasujem, že moje srdce sa bude vždy radovať z Božej dobroty. Amen.